Takže... Ahojte ľudia, ja som Jura a Susman. Tento môj kokston. Nikomu to nehovorte. Je to ofenzívne. No. Nerozozvievaj ma. Ja sa nie... A ty to Ja sa tvárim úplne normálne. Normálne sa tvárim normálne. Ty sa za kulisia. Najprv. Volá Patricia. Čau. Počúvaj, mami teraz volala, že či sa nestretnete na Anivách. Lebo 13:45 tam máš byť, že vraj. To stíhaš? Neviem, ale pokúsim sa. Dobre. Tak aj zavolám, že tam budeš o 3:45, dobre? Dobre? Čau. Čau. Poďakuješ nám ešte. Počkej. A ona si neholí medinožie. Má tam zoologickú záhradu. 3 slony, 2 žirafy, 3 levov. Môžeš vedieť. On ma nevidel. Videl? Nevidel. Včera, večer o 9:00 Si nebol doma. v sukni si tam škrábala hrochový gule. Som ťa videl. Neškrapala. Čo to? Mi robí zle. Ne, žiadne... Nerobíme zle. Nikdy by som si nedovolil robiť zle. Dobre. Je to nechutné. Čiže je to živá cesta. Vôbec sa